Máme 16 hodín a to je čas na naše večerné zhrnutie. Dnes máme piatok 8.3. a celý týždeň sme čakali na to, čo sa dnes stane. Takže poďme po krátkom upozornení o tom, že veci, ktoré si hovoríme, sú rizikové, na to, čo sa vlastne dnes udialo. Takže tie kľúčové čísla boli čísla NFP, čísla, ktoré podľa môjho názoru mohli spôsobiť veľký pohyb. Dlho som rozmýšľal, ako sa vysporiadame s číslami NFP, avšak mal som pocit, že by sme mohli vidieť lepšie hodnoty a lepšie hodnoty NFP by mohli spôsobiť silnejší dolár a rast akcií. To prvé sa stalo, aj to druhé sa stalo, totiž to NFP vyšli oveľa lepšie ako očakávania. Vyšli na úrovni 235 tisíc alebo 239 tisíc. Veľmi dobré číslo proti očakávaniu 160 tisíc. Revízie boli nejaké trošičku záporné, avšak reakcia trhu bola jednoznačná v prospech amerického dolára. Bola to tá prvá reakcia, kde vidíme, že eurodolár oslabil od úrovne 1,3090 až na dnešné minima 1,29, zhruba 55. To znamená, sú to úrovne, ktoré sú podľa mňa zaujímavé na nákup, pretože prvotná reakcia väčšinou pominie na americkom dolári a postupne v priebehu niekoľkých dní sa situácia vykryštaluje k risk on. Avšak dnes je situácia špecifická a je špecifická vzhľadom k tomu, že sme videli relatívne vlažnú reakciu na amerických akciách. Videli sme, že S&P po veľmi dobrých číslach narastol o 5 bodov a bol vypredaný, rovnako Nasdaq narastol o nejakých pár bodov a opäť bol vypredaný. To znamená, že tieto čísla využili obchodníci ako zámienku na výber ziskov na S&P a na Nasdaqu a v podstate tento pokles plus posilnenie dolára spôsobili trošku negatívnu reakciu na trhu, kde sme videli, ako vypredaj zlata, ako vypredaj komoditných mien. Takže to, čo sme v podstate zaznamenali po NFP, bola negatívna reakcia s výpredajom takmer všetkého možného. No a poďme postupne po tých veciach, možno začneme zlatom, pretože zlato najprv výraznejšie oslabilo, teraz však dobehlo svoje straty, ktoré má. Ukazuje to, že úroveň 1550, 55, 60, niekde to pásmo, je veľmi zaujímavé na nákup, dajme si zlato a poďme sa pozrieť na to, čo sa vlastne udialo. Takže tu máme zlato, dajme si denný graf a jednoducho vidíme, že už pomaly prichádzame do toho pásma veľmi slušného supportu. To dnešné vykúpenie zlata môže naznačovať to, že zlato má potenciál na väčší odraz dohora. Takže úroveň 1560 veľmi zaujímavá. Goldman chcel už dlhodobo nakupovať nižší na úroveň 1550. Zhruba sme tam. Ja tiež chcem nakupovať, avšak tiež má objednávku trochu nižšie. Zatiaľ to nevyšlo, ale toto skúpenie zlata ukazuje to, že zlato môže rásť. Prečo hovorím o zlate? Preto, lebo zlato samozrejme obchoduje voči doláru a tá prvotná reakcia, ktorú sme videli na doláre, bola taká, že americký dolár výrazne posilnil najlepšie čísla. Kvôli čomu? No hlavne kvôli tomu, že sa očakáva, že Fed nebude taký agresívny, že Fed môže skončiť skvé, pretože ekonomika je na tom dobre. Takže to hlavné posolstvo je, ekonomika je na tom dobre a preto silnejší americký dolár. No a ten sme mali silný voči euru. Chcete, tu máme graf eurodolára. Jednoducho mali sme objednávku na stop, na short na 1,3070, to znamená na to, že čísla budú dobre, že prekvapia pozitívne, no a výber ziskov na tých minimách, ktoré sme mali počas predvčerajšieho obchodovania. Tento pokles eurodolára naznačuje to, že možno s tým rastom to nebude až také jednoduché, ale keď sa pozrieme na nejaký dlhodobejší graf, tak vidíme, že predsa len zatiaľ sme nenarušili nič tragické, to znamená euro má šancu na odraz dohora, má šancu to stabilizovať a má možno šancu pokračovať v raste až k úrovni možno 1,33. Takže stále to ostáva ako potenciálna možnosť dohora. Vidíme, že stále sme na veľmi silnej úrovni z viacerých hľadísk. Vidíme, že predtým tu bol support, predtým bola rezistencia, samozrejme, ktorá sa zmenila, silný support a podobne to platí aj teraz. Takže preto radšej eurodolár momentálne ruky preč. To, čo skôr vyzerá oveľa zaujímavejšie, je eurojen, ktorý momentálne
mierne skorigoval. A skorigoval možno trošku viac, ako by sme chceli, čo je trochu škoda, lebo eurojen mal veľmi, veľmi slušný rast. A možno začneme dolarienom, keď sa natiahne eurojen, pretože dolarien dnes veľmi, veľmi výrazne narastol. Vidíme v podstate to, že od včerajška, keď sa obchodoval na úrovni 94, dnes sa obchodoval už na úrovni o 150 pipov vyššej. Máme miernu korekciu, ale stále je šanca na to, že bude rásť. Takže práve z tohto dôvodu sme aj my nakupovali dolarien, pretože napriek tomu, že sme na nových maximách, prekonali sme 95-ku, dolarien naznačuje to, že môžeme pokračovať v tom silnom raste. Preobili sme všetky kľúčové rezistencie, čísla HDP boli dobre z Japonska, neustále pokračujú japonskí politici vo slabovaní meny, v verbálnom slabovaní meny, čo môže skutočne spôsobiť to, že môžeme vidieť už na 95-kov opätovný nárast záujmu o short japonského jenu, a to môže možno spôsobiť to, čo sme videli veľmi podobne aj na aj počas decembra či januára. Vidíme ten obrovský rast a ten podľa mňa môže aj naďalej pokračovať. Takže preto long, je to long opatrný, radi by sme nakúpili na trošku nižšej úrovni, ale v každom prípade dolar jen má potenciál rásť a ja si myslím, že ten potenciál môže pokojne ísť až v úrovni 108-110. Takže to je cieľ, kde sme sa mohli na dolar jen dostať a rozhodne ten pohyb nechcem podceniť. Už sme videli, že ten pohyb sme podcenili, keď išiel dohora z úrovne 78 až na 92. Nechceme také niečo podceniť, je možnosť, že pôjdeme opäť vyššie, keďže sme zdrojili všetky kľúčové rezistencie a ten pohyb môže byť veľmi prudký. Takže likvidita tam chýba, to sme videli dnes už po číslach NFP, kedy okamžite vyletel dolar jen oveľa, oveľa vyššie. A poďme na eurojen, pretože eurojen má potenciál a potenciál pokračovať v tom pohybe. Jednoducho vidíme ten slušný nárast. Dnes bol pokres po číslach NFP. Chcel som ho nakupovať s tesným stop lossom. Nejak vidíme, že zatiaľ to nemá úspech. Možno bude ešte hlbšia korekcia, ale na to si počkáme už do nového pracovného týždňa. V pondelok sa na to pozrieme, pretože ak bude rásť dolár jen, tak eurojen môže rásť o to viac, pretože euro sa môže odraziť vyššie voči americkému doláru. Dolár jen môže pokračovať v raste, to znamená eurojen má otvorený priestor pre veľmi, veľmi slušný rast a prekonanie týchto maxim, ktoré sme videli na úrovni 127,50 a ísť možno o mnoho vyššie. Takže toľko k eurojenu. No a poďme sa ešte pozrieť na britskú libru, pretože tam sme tiež videli zaujímavý pohyb. No a ten len dokumentoval to, že zabudnime stále na to, že britská libra sa môže odraziť do hora, jednoducho výpredaj po NFP, bol ešte prudší ako na eure a libra sa obchodovala na úrovni pod 1,50 po veľmi, veľmi, veľmi dlhom čase. A ten čas je konkrétne rok 2010. Takže nové minimá od roku 2010, od polovice roka. No a stále sa začínajú množiť výhľady, že cieľom je práve táto úroveň, kde mám kurzor, úroveň 1,41,40. Takže toto je cieľom mnohých shortujú momentálne, vidíme anglické vyjadrenie z bank, short kábel až na úrovni 42, preto veľmi, veľmi opatrené kábly, ak chcete nakupovať, tak istite svoje pozície rozhodne, buď tesnejšími stop lossmi alebo opciami. Takže to je vec, ktorá momentálne veľmi hrozí, ďalšie pokračovanie kábla, stále nevidíme možnosť udržať sa. No a to isté môže hroziť na euro, ako zďaleka nehovorím, že euro sa odrazí do hora, ale sú to súčasné, sú to momentálne úrovne, ktoré sú zaujímavé pre nás na uzavretie ziskov, ale možno aj na rozmýšľanie o tom, že môže sa odraziť vyššie, ale zatiaľ to veľmi, veľmi predčasné. Takže opäť si na pozícii na euro počkáme do pondelka. To, čo nás však veľmi výrazne teší, bola reakcia komoditných mien, kde vidíme, že komoditné meny zadržali ten potenciálny nárast dohora. Dajme si to ešte raz do grafu. Vidíme austrálsky dolár, ktorý zadržal krásne zadržal, vidíme tie tri testy úrovne tejto trendovej línie a dnes sme videli výpredaj po číslach NFP. No a ten výpredaj zatiaľ k suportu 1,2230, ale potenciál sa opäť otvára na test týchto minim. Takže naše krátke opcie na austrálskom dolári sme s nimi spokojní, podobne aj, alebo hlavne novozelandský dolár, kde sme tu upozorňovali, že tu je krásna príležitosť na short, vstupovali sme do longu na pute, do shortu na kole, takže tým pádom vidíme, že je tam priestor, tá reakcia je veľmi dobrá, momentálne sa obchodujeme po 9, po 82, čo naznačuje pokračovanie poklesu. Takže tam je veľmi veľká spokojnosť, pretože novozelandský dolár môže
prelomí tie minima, ktoré mal počas tohto týždňa a môžeme vidieť pokračovanie toho veľkého poklesu, pretože na rozdiel od australského dolára, tu sme sa obchodovali na dlhodobých minimách, tá korekcia zatiaľ je plitká a môže celkom slušne pokračovať do dola. Takže toľko komoditné meny, ktoré naznačujú to, že dolár je silný, no a naznačuje to aj market delta. Momentálne, keď sa pozrieme na to, tak vidíme, že tu máme americký dolár, no a vidíme, že dolár dnes veľmi výrazne získava, dolár je najsilnejšou dnešnou menou, získal 0,55% a najslabšou dnešnou menou je euro, ktoré stráca voči košu ostatných mien 0,43% a ešte aj švajčiarsky frank. Takže nie je to japonský jen, ktorý by sa nám zdal, že mohol silne oslabiť, ale je to hlavne euro voči americkému doláru. No a tam priestor je otvorený, máme tu veľa dopytov, ale to treba si zobrať do úvahy, že jednoducho priestor je síce otvorený na pokles eura, ale skôr začne byť, predpokladám, v budúci týždeň trošku viac bíči na euro, pretože máme pod okolo úrovne 1,29 veľa silných bidov, je tam záujem o nákup, je tam úroveň, ktorá je z technického hľadiska zaujímavá. No a práve to by mohlo nahrávať možnému odrazu eura vyššie. A samozrejme s tým, ako sme hovorili, že dobré NFP môžu priniesť risk on, môžu priniesť rast eurojenu, môžu priniesť rast eurodolára, môžu priniesť rast možno aj komoditných mien, ale na to si počkáme. Možno to príde v pondelok, možno v útorok, treba byť pripravený. Tá prvotná reakcia je posledný dolára, to môže skončiť, ale skončiť nemusí. Takže treba mať otvorené oči a pozerať sa na to, čo sa momentálne na trhu deje. No a s týmto konštatovaním sa s vami lúčime. Ďakujeme za to, že ste nás sledovali celý týždeň. Verím, že sme vám poskytli zaujímavé informácie, možno pár zaujímavých tipov obchodných. Verím, že to skončilo vo váš prospech a opäť, že sa budeme počuť v pondelok, potom ako si dobre počas víkendu oddychnete. Majte sa teda pekne a v pondelok ráno o 8:30 do počutia.